To bolo strašne dávno, ale rád na to spomínam, ale teraz sa to určite nestane. Skoro to isté je to, len je rozdiel v tých autách, lebo vtedy sme išli maximálne tých 150 na tých starých žigulákoch, ale teraz sa to nedá porovnať a je to veľmi, veľmi, veľmi rýchle a pomerne nebezpečné niektoré úseky. Takže uvidíme. Snažím sa. Už teraz viac menej nemám s kým bojovať, lebo Hudy vypadol. Tým pádom už sa nemám s kým byť a to DS3 tam nemám šancu. Tak zatiaľ držíme druhé miesto, takže dúfajme, že nám to vydrží až do konca. Bola ťažká, ale pekná. Ako čím ďalej sme jazdili, tak tým to bolo krajšie a krajšie. Už proste sme sa nebali tie veľké rýchlosti, lebo tam na tej poslednej to boli obrovské rýchlosti. Tam sa išlo všade plná peťka a bolo to dosť také na održku. No ale ináč ako zatiaľ to vyzerá dobre. No bodaj by táto súťaž ostala aj ďalšie roky.